Nový model T-Rex 3 Pro nájdeme v krásnej čierno-čiernej farbe, máme tu aj možnosť menšieho 44 mm púzdra. T-Rex 3 Pro má ponovom safírové sklíčko, máme tu možnosť telefonovania, potápania sa do reálnej hĺbky 45 metrov. Na druhej strane, čo mi trošku možno vadí, je tá plastová spona, ktorá pôsobí lacno a hlavne na outdoorovom modeli, ktorý by si zaslúžil kov. Veľkým prekvapením je zabudovanie LED svítilny, ktorú v podstate doteraz ponúka len Garmin, ale teraz ju nájdeme už aj u Amazfitu. Ďalej tu máme krásny, jasný, žiarivý displej, ktorý upgradeovali z 2000 na 3000 nitov a týmto dorovnáva model Apple Watch Ultra 2. Senzorovú výbavu má bohatú, nájdeme tu akcelerometer, barometer, gyroskop, kompas, teplomer, pulzný oximeter a snímač okolitého svetla, ktorý automaticky upravuje jazd displeja. V porovnaní s modelom Fenix 8 tu nenájdeme napríklad EKG a hĺbkomer. Novinkou, ktorá nám pribudla a doteraz ju má len Garmin, je okružná trasa, kde si navolíte smer a vzdialenosť a hodinky vám vygenerujú až 3 možné trasy. Za mňa je to skvelý model, ktorý má bohatú senzorovú výbavu, bohatý profil športových aktivít, safírové skličko, možnosť telefonovania. Jediné, čo ma štve, je tá spona, ale čo už s tým bohužiaľ nič nespravím. Čiže za mňa len veľké plus pre Amazfit za tento nový model. A čo vy? Zaobstarali by ste si ho? Dajte vedieť do komentárov.